Dobrý deň, prajem. Aké sú vaše momentálne dojmy z tejto exhibície? Tak naozaj som nečakal, že tu bude toľko ľudí a naozaj som veľmi milo prekvapený, že organizátori to zvládli tak, ako to zvládli, že tá hala je vypredaná a naozaj je to aj pre mňa zážitok. Ďakujeme. A ako sa stotožňujete s myšlienkou spájať všetky deti bez rozdielu, deti zdravé, chore, to, čo je hlavnou myšlienkou projektu Integrácia? Či pozbudzujete alebo účastníte sa na týchto exhibíciách alebo charitatívnych akciách? Tak samozrejme, ja som veľmi rád a ďakujem za pozvanie. Samozrejme, keď pozvanie príde aj na ďalšiu nejakú akciu Integrácie, tak veľmi rád ju príjmem. Samozrejme, keď mi to dovolí čas, pretože väčšinou alebo počas toho roku väčšinou som v Rusku, takže bude záležať aj od toho, ale keď budem mať voľno, tak určite rád príjmem takú ponuku. A samozrejme, že integrácia, ako integrovať všetky deti, mne sa to páči a samozrejme to podporujem. Ďakujeme veľmi pekne.